Tak bola perfektná, tak my si rozumeli všetko to. A ona naraz ničo povie, Maroš, povie, no, ja som rada, že som žena. Čo? Čo to na mi také rozpráva? Čo to naraz jak blesk, pís jasný, alebo čo to mi hovorí? Ja som rada, že som žena, som na to hrdá. Čo to mi to hovoríš? Pozerám na mňa, som si do keľu, jaká som žena. Do keľu, vtedy sa stala nenormálne priťažlivá a bol som až po uši. Vtedy v tom okamihu som sa do nej zamiloval. Keď ona prijala to, že je ženou. Vidíš to? Preteky s mužom, choré preteky, na ktoré to plácajú potom ženy. Že ako boli mužskú ješitnosť a pichu pre ľudia. Tí muži vyhrajú, to má v sebe muž. Hej, ale zlomí tú ženu. A vyhral nad ňou. To nevyhrá. To je hanba pre muža a poniženie pre ženu. Keď vyhrá na 3-krát slabšou a chváliš sa s tým, chod sa hanbiť do kanála, ešte depliktaj za sebou. To není skutočne. Úloha ženy je prijať to. Hovoril som, aj mladým často hovorím, spomínam, keď idem v auze, púšťam Radio Lumen, rád počúvam Radio Lumen, naozaj rád počúvam Lumen, nie však sa dá chytiť, ale keď behám, púšťam Radio Lumen a medzi tým Express ešte viem, keď je celé alebo pol, policajt ide si, som natočil a potom, neviem, ktorú stanicu som chytil, dosť na tom bola tam anketa mladých a hneď som cúvnul naspäť, lebo sa mi to stalo také zaujímavé. Urobili v Austrálii, ako taký, jak sa to volá, test alebo takú anketu. Dievčatá zobrali od 15 do 18 rokov, od 15 do 18. Hej, a urobili takú anketu. Neviem presne už to číslo, hej, to môže byť plus minus. Kolo 90% týchto dievčat chceli na sebe niečo zmeniť. Zväčšiť, zmenšiť, upraviť. Počúvaj. Nič nemusíš meniť na sebe. Ty si na milimetre presná pre svojho féra. Rozumieš tomu? Mám farár, ale tu mám výražku. Presne tu ti dá féro pusu. Nič nemusíš upravovať. Ty si na milimetre pre svojho féra. Rozumieš tomu? On práve preto ťa miluje, že si taká, jaká si. Dievčatá sú koľko razy, tak sa zakomplexujú, bo není tam podľa tej miery, čo, aké, to sú kebuziny také miery. Kto to povedal, také calafatky? Kto to si vôbec dovolil takto merať dievčatá a kravy? Čo to je? Čo to je vlastne? Čo to vlastne? Kto to dovolil? Však keby bolo jeden vkus, tak len jeden muž sa vydá, ožení a jedna žena vydá. Pre tvojho féra ty si tá najkrajšia v celom vesmíre. A nemusíš nič meniť, chápeš to? Len príjmi ten Boží plán. Len ten Boží plán príjmi. Chcem byť matkou. Ty si na milimeter pre svojho féra. A keď toto príjmeš, stávaš sa pre ňou nenormálne priťažlivou. A príjmaš Boží plán, tak jak Panna Mária ho prijala. Pannu Máriu máme nielen obdivovať, my máme aj nasledovať. Aj ona prijala Boží plán. Boží plán, najkrajšia žena, najsvetejšia, najlepšia. A ona hovorí Ježišu, no, skrý ma. Čo? Schovaj ma. A pred kým? Pred týmto svetom, pred mužmi. Nemáš rada tento svet, týchto mužov? Mám ich rada. A prečo sa mám skryť? Ježišu, ja chcem patriť iba tebe. Rozpalila Ježiša do ružova. Naozaj, Maria, kvôli mne to robíš? Áno, skryjem ťa. Najkrajšiu, najsvetejšiu, najlepšiu ženu zakrútil Pán Ježiš. Sa povie, do plachty, lebo oči bolo vidno Panny Márie, možno takedy ústa. My by sme ju dali mis okresu, mis kraja, mis Slovenska, alebo neviem čoho, Európy, všetko by vyhrala. A ona pýtala, skryj ma. Nechceš byť stredobod na celej zemi? Nie, Ježišu. A iba kvôli mne? Áno. Nechceš byť stredobod na celej zemi? Áno. Nechcem. Dobrá. Keďže to robíš z lásky ku mne, Maria, beriem, strčím ťa do Nazareta, budeš úplne nenápadná, ale vieš čo? Budeš stredom celého vesmíru. Ako povedal všemohúci Boh. Ďalej, že na zemi bola skrytá v Nazarete. Oči nebolo vidno. Dneska je stredobod celého vesmíru. Dievčatám poviem vám návod na krásu. Chcete? Jasné.
Chlapci chcú byť silní, nevádí, že strapatí, neoholení, ale mocní. Víte, dneska to je pomiešané, všelijak, ale prosím, dievčatá chcú byť pekné, to je normálne. To je normálne. To je pekné, keď sú dievčatá pekné, to je v poriadku. Chceš byť pekná? Nie 20, 30, rokov, 40, furt. Chceš? Počúvaj dobre. Boh v hodinu tvojej smrti urobí otlačku. Z čoho? Tvoje tváre od tvojho srdca. Takú otlačku spraví. Ak budeš mať milé srdce je najkrajšia ozdoba pre ženu. Tá žena je magnet. Tá žena je nenormálny magnet, to tak točia, muži kolo točia, furt sa chcú dať čo napiť, furt dať čo točia, nevedia čo, ale chcú sa napiť. Boh urobí otlačku, hodinu tvojej smrti od tvojho srdca. Ak budeš mať milé srdce, plné lásky, budeš jariť, jak hviezda na nebi. Celú večnosť. A kto to je? To je tá z akadému. Taká pekná. Jak to? Má také milé srdce. To je ona? Hej. Ty, aká je krásna. Vidíš? Boh urobí otlačku. Tvoje tváre od tvojho srdca. Mať milé srdce. 80-ročná, bez mala, neviem už presne koľko mala teta Katka. Čuchtavé nohy, tak? Čuchtala paličku. Jaká postavička, jaká tvárička. Zvráskavá žena. Išli sme z kostola, samozrejme ministranti, tak sme stáli v tomto, a sme vyšli von, bitka, hneď sneh, triedny nepriateľ, dievčatá. A na nich, a hneď, gule, snehové, tak a tak. Oni pišťali, my sme kričali, hurá, pokrik. A naraz, medzi tým toľkými hlasmi iba naraz, Maroš, keď som pustil gule, hneď som vedel, teta Katka, pohničku, taký rešpekt. Hovorí, poď sem, vyšiel som. Teta Katka, to oni začali. Klámal som, len sa tak dymilo. To oni začali. Ale ja ti nič nevyčítam. Poď sem. Pohľadkala ma po hlave. Teta Katka, môžem vám